Môžeme? Ahoj, ahoj, ahoj. Ako vidíte, leto ešte neskončilo a neskončilo preto, lebo vás tu spolu s našim kamošom Krtkom Trtkom pozývame túto sobotu na letisko do Košťan pod Turcom, alebo nad Turcom, to neviem. Sobotu sa tam vidíme, my nastupujeme po polnoci a bude tam strašný žúr. Tak si nezabudnete poznačiť, posledná akcia pod holým nebom už túto sobotu. Košťany nad Turcom, rozhodne si to nenehaj úzle, lebo je to možno jedna z posledných akcií pod holým nebom.